Testujeme Freso keramický detailer a Colinite Slicker, takisto keramický detailer. Keďže v poslednej dobe máme veľa noviniek, tak sa snažím čo najviac testovať, ako si mohol vidieť. Tento máme dlhšie a aj ho dlhšie testujem. Nie je toto rozhodne prvé auto, kde ho aplikujem. No a ďalšia novinka, ktorú takisto testujem čo najviac teraz, je Freso keramický detailer. Už to mám na niekoľkých autách obidva, aj keď teda Slicker používam už o niečo dlhšie, čiže mám s ním trošku viacej skúseností, ale také priame porovnanie, úplne len tak narýchlo. Obidva detailery krásne voňajú, obidva detailery sa používajú na mokro, na sucho, v podstate rovnaká aplikácia, veľmi jednoduchá, nešmuhuje ani jeden, ani na oknách, ani na laku, zatiaľ som s tým problém nemal. Obidva sa môžu používať na mokré aj na suché vozidlo, obidva dodávajú lesk a obidva dodávajú hydrofóbnosť. Takže ktorý si vybrať? Ja zatiaľ